Ahoj priatelia, kamaráti, priaznivci značky Witchwood. Chcel by som vám dneska predstaviť váhu, ktorá je v dopredaji, ktorá sa vypredáva a už viacej nebude, čo je škoda za mňa, lebo je to spoľahlivá, ľahká, kompaktná váha. Nepotrebujete k nej žiadne uchyty, držiaky, perfektne sa drží v ruke, keď vážite svoj úlovok. Dole nájdete jednu karabínu, hore háčik na zavesenie na trojnožku, ak potrebujete. No a jej obrovskou výhodou je obojstranná obrazovka. Čiže keď máte parťáka, ktorý vás zvykne klamať ohľadom váhy, tak verte tomu, že teraz vás neoklame. Pretože pokiaľ on bude pozerať na váhu, koľko má, tak vy ju z druhej strany uvidíte tiež, čiže je koniec klamstvám. Je to samozrejme časovo obmedzená ponuka do vypredania zásob. Ja za mňa môžem tú váhu odporúčiť, veľmi rád ju používam. Je napájana na jednu batériu a skvele sa s ňou pracuje. Takže priatelia, to je odo mňa všetko. Snáď čoskoro s nejakým ďalším dopredajom. Majte sa pekne, nech sa vám darí a mne sa teraz podarila krásna ryba. Pozrite si ju. Nekompromisná jazda a jeden Red Demon 24 s ananasovou popkou, extra popkou. A je tu brutálny novembrový lisec. Neskutočná ryba, ja mám neskutočnú radosť. Opäť len pár guličiek do PVAčky napolovených a tu je výsledok pár hodinového lovu. Nádherná ryba, bomba štýl. Yes, dám rýchlu fotku a ideme ďalej. Super. Jaj.